skús tlačiť nejakú aj krabičku tam, tie oranžovú. Má to iný tón. No, musíš to stlačiť poriadne. Ladička. To je proti šumu. A to vrátky na konancie? To je reverb. A to sa mačka... S tým pravým. Napravo.
Proč? No když to zmáčkneš, tak ta strana pak tak hledá. Musíš stlačit silno. Ne moc silno, ale tak akurát. Vypni tu oranžovou, že vypni tu oranžovou. Máš taky metál, vidíš. Sure.